Je tu ďalšia časť pošty pre teba. Tam treba kúkať, nie tam. No. Ideme otvoriť tento balíček. Dobre, to je to. Čaká ma tam super kniha. Ešte som ju nečítala. Jessica! Máme tu Jessiku. Vidíme Uška. Vidíme jej Uška. Tam na tej, neviem, akej strane. Teda, ja chcem, aby ťa... Moje recepty. To nie je moje, toto je Vasilkovej. Áno, Andrová bábika. Priateľky. Čudné, lebo tam nemal by náhodou podpíť. Neba. A je tu podpíť. Tak, prišlím táto knižku, som to objednávala kvôli tejto knižky. Moje recepty. Oj, dziecko. Jaj. Handlová babika, handlová babika. Jeho prvá kniha, ty čo? Jedno mŕtve telo. A šo je zopäť? A ty mi prišieli, čo chceš? To bude ozajný lístoček. Ale pre istotu. Dneska pošta pre teba bola nejaká cudná. No. Ty brďo, koľko strón? 38. A Simonka mi píše na Messengeri a on je ten lí. Srečná farmárka som. No dobre, sa majte. A to je tá spomínaná Jessica. Ahoj, pozdrav. Čakaj. Jessi, pozdrav. Kto ide? Jessi. Ukáž, aký máš pekný jazyček. No, ahoj. Ahoj, moja. Čakaj. No, nebude. Sa vám lúčiť s mami, ale ja sa budem. Ahojte. Tak, ahojte, priatelia. No, to asi je živá. Prišiel mi balík z mangalej.
z mangaly. Oh, jako sa bol. Išla som domov, nikde nič do keľu, ani jedna krabica neprišla. Taká krásna krabička. Sa zvedavá, či budú celé. Taká kartička, že ďakujeme za nákup. Počkať, ja to sa... Jaže, čo to je? Prečo robím fúža? Mikušenka. No, prišla asistentka. Alebo čo to je? Prišla asistentka. No, asistentka, choď preč. Choď preč, Niki, choď. Inak sa nedá. Mám rada zvieratá. Skoro sme u ňu aj prišli, ale... Je vetrík, je tu. No, to bude aké dlhé video. Kým si dám tu náušnicu. Nádhera. Nádhera. Dá sa to stopnúť. A už to je. Teraz ideme na ďalšie. Jaj, to sú takéto. Thank you.
to mám. Tak. Také zimné. Na zim. A potom je to ešte toto. No nádhera. Krása. Takže idem sa pofotiť. Ľadová kráľovna. Ďakujem. Ahojte. No, tak som sa vymalovala a som sa išla fotiť. Bože, to je také krásne. Za krásu treba veľa platiť. No, nádhera, nádhera. Krásne. Krásne. Ste si mohli všimnúť, som si toto namalovala podľa tohto. Takto. Máte vlásky a potom môžete si tuto dať za čelenku. Vlásky. Ako by ste mali s ponkami tak pripnuté. No. Dobre. Ale kde to budem nosiť? Nádhera. To je. Vidím susedovho psa. Á, tam je. Tam je, tuto. A už ide preč. Dobre, pokračujeme ďalej. Idem na ďalšiu čelenvačku. No, nechcem to zastaviť. Tak, a už sme späť. Toto je teraz taká jemnúčička. Čelenvačička. Ešte sa vyfotím, nafotím aj cez zimu. Keď možno bude sneh, dám si sneh na vlásky. Ja ten plánujem hnedé. Hnedé som chcela, ale ja som tak potrebovala za farby vlasy. V obchode, čo mali, som si vybrala. To, čo mali. Ako aj na tej druhej, aj tu si môžete dať za čelenku vlasy. Tak, a teraz sa pôjdeme pofotiť. Takže čaute zatiaľ. Alebo z dnešného dňa konec? No, proste z pošty je to všetko. Ciao.